Okay.
takie za film nie mówię aktorowi. Jak to macie? Także idziemy na to! Armia za taniec! O, to widzimy, że ma dość pieniędzy. Idziemy na to, sto? Dwesto? Tristo? Pesto, 600.
650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000. A ja ešte by som dodal slovo pre kamaráta Kubina. Našťastie od mojho srdca. Takže to dávaš ty to teda. Ty dávaš to, hej? Pre kamaráta, pre šťastie. Takže do života. Jan so svojou ženou dal im toho, dal to tak, to dal. Ideme na to. Ja pre kamaráta, pre Mirana, od šťastie. Dám do života. Takže idí, Marian, dáš tu to karla. 50. 50 eur. Ďakujeme vám pekne. Takže ja pekám do ženou. Takže ideme tu. 100, 200,
Takže prišiel ako otec a syna Mariana Tomku, bratanec, na svojom so ženou Luciou. Takže ďakujeme, bratanec, za takýto syna. A mám slovo odozvať. Máš nejaké slovo? Nech sa páči jeho. Ja pozdravujem našeho syna. Ideme na to. Takže ideme, Mierka. Tito! 100, 200, 300, 400, 500 eur! Ďakujeme, bratane! Oh,
Yeah.
să ideme la to. Mișcă sufletele. Na podiu, mișcă. A podiu la tu pasajero. Și să la mine mă să Paulino. Mișcă, nesi bate. Ojero. Thank you.
Ivanță! Dar am tot atât ăla!
Thank you.
Thank you.
Sim, Milionário.
To je mladý, ale má peniaz. A ideme na to. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1050. Ďakujeme veľmi pekne. Thank you.
do pena. Takže chlapci, Marian jako vedoucí elektriky dal to taky krásně na Bratislava. Takže ještě postal bratanec z Anglicka jako Vojtěch Holub, což ženou Sonja Holubovou. Taky to krásně to dal, nemohl se dostavit, nefanglicky momentálně, ale bratanec. Ďakujeme veľmi pekne za taký krásny dar. Ideš, pepička. Vojto Pecha. Holub, holub. Soňo. Takže ideme na to. Bratanec. Bratanec dal takýto dar bratancovi. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 900, 1000 eurá! Hej! Takže, jako bratani ste z Prispieho z Anglicka, Jozef Tomko so s Justinou Tomkovou, nemohol sa dostaviť a poslal takýto dar. Ďakujem ti veľmi pekne, bratani, že si vaši bratanca, a že si pozval taký krásny dar. Nech sa páči. Ideme? Pekne za dary, nie pre mňa, nie pre moju ženu, ale za brata a za švagrinu. Vybral sa takýto dar a ide spočítať. Najstarší švagor, nech sa páči, pán švagor, spočítajte. No tak ideme na to, švagor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34,
35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, a tu mám ešte 800 eur a 30, 830 eur. 830 eur. 40 800 a 30 eur. Chlapci, vybral sa takýto dar. 53 830 plus, nevieme, to si otvorí brat, obalka. 53 830 Ďakujeme veľmi pekne za také dary. A dám tu tie 30 eur. Dám tu. Žalím. Chudiča je to obalka. Zapečatím. Takže, milí hostia, chcem vám povedať, akú sumu sme vybrali pre novú manželov. Vás poprosím o trošku trpezlivosti, o kľud. Chlapci, dámy a páni, trošku kľud vás poprosím. Počujeme sa? Chcem privítať novú manželov na pódium ako brata a švagrinu. Brat a švagrina na pódium vás poprosím. A milí hostia, buďte ticho, vás poprosím o trisko, trochu trpezlivosti. Takže, milí hostia, chcem vám poďakovať mene brata a švagrine, že ste prijali pozvanie. Na mne ide o peniaze, ktoré sa vybral dar, alebo jak. A my sme hrdí, že ste prijali od srdca a hlavne, že ste dali dary zo srdca. Peniaze nie sú všetko. My sme takí, že peniaze nemáme v srdce, ale máme Boha v srdce. O prvom. V srdci. Prepáč, Maria. A chcem vám povedať, že pre novú manželov sa vybral dar takýto, že 53 830 Ešte raz, chlapci. 53 830 plus obálka. A tú obálku si otvorí môj brat. Tak vám ďakujem skrze mojho brata, môj švagrinu. Ďakujem vám veľmi pekne za dary. Ešte raz, 53 830 Ale chlapci, milí hostia, milí páni, milí dámy, tu nejde o peniaze. My sme ťační, že vybral pre novú manželov takýto dar krásny. Ale hlavná vec, chcem vám poprosiť veľa lásky, veľa zdravia. Nielen novú manželom, ale čo my sme tu, že nech nás Pán Božko sprevádza tam, kde má byť. Hlavná vec je, že milujeme sa navzájom a chcem odovzdať peniaze, takýto dar, 53 830 plus obálka môjmu bratovi, môjmu švagrine. A chcem odovzdať slovo môjmu bratovi. Ďakujem ešte raz! Takže, brat môj, mám ťa veľmi rád. Zo srdca, ja a mene, moje ženy, moje deti, chcem ti poprať veľa lásky, veľa zdravia, hlavne Božieho požehnania. A vieš, čo je moje, je aj tvoje. A viem, že mám ťa veľmi rád zo srdca. Tak tento dar, chlapci, 53 830 plus obálka, chcem odovzdať novú manželov, nech sa páči!
Odovzdám slovo novou manželům. Lucko! Já si nesu všetko. Lucko! Co vidím tu celá tvoja rodina. A ďakujeme Bohu, že môžeme tu stať, že môžeme dýchať a žiť a každý deň sa prebudiť. Peniaze nie sú všetko a mne to nie je do peniaze. A ďakujeme ešte mojim otcom, aj moju matku a aj svokrovcom, že ma podporili vo všetkom. A bratom, sestrom, sestri, šlagrove, všetkým, čo tu ste, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali moje pozvanie. Neviem ani čo povedať. Ja chcem, aby ste sa bavili do rána. To je hlavne všetko. Takže, brat môj, bratanec, ja ti venujem pestičku na tvojom narodeniny, na 34 rokov, tak, 34. Prajem ti všetko najlepšie do života, s rodinou, s tvojou manželkou, tvojim detím. A ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal moje pozvanie. Takže Roland, a ja gidle si vením Evo, Evo, plaku. A jeme na to, chlapci! Chlapci, ideme sa baviť, až do bielého rána! O 6. o 7. ste privítaní u nás na partii! Thank you.
Samo ne.